čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás, nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme pípa a pí z mačacej planéty, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá posádka, čo ide sem. No tak, ševed, už si konečne vzpomeň, ako sa zapína automatické zväčšovanie. Pi a pa, kamaráti. Vraj kamaráti, a to máme zase na veky takéto krpani. Nechaj to. Zavoláme si na pomoc inú raketu. Pozri, tam práve jedna letí. To je nejaká čudná raketa. Vyzerá skôr ako stolček, čo má 7 bežiacich nožičiek. 8 nožičiek má 8 nožec. Aký 8 nožec? 8 nožec pavúk, kryžiak. Tak to nie je raketa. Pavúci, po latinsky arachneida. Zakliata dievčina arachné. Tkala lepšie ako bohyňa. No vidíš, pa. Ševeda iba opravuješ a opravuješ, až sa nám celkom pokazil. Už nerozozná ani raketu od pavúka. A ešte do toho plete akúsi babu. Kdeže, Pi? Pozri sa lepšie. Vidíš? To mohla urobiť naozaj iba majsterka v tkaní. Zakliata dievčina. Arachné. Už tomu rozumiem. Bolo to takto. Bohyňa to tej tkáčke závidela a tak ju radšej začarovala. A ja ju odčarujem, len čo sa dozviem, ako. Komunikácia možná. V čiernom brúšku biela niť, nerá musieť nerušiť. Celkom ticho deň čo deň šlape moja továreň. Som výrobkyňa nití, som sortimentom známa. Vlákna nite, podrazy a špagáty a lana. Úvazky a tu vzduch, aby bolo len dosť múch. Ešte jeden patent mám, konzervy si vyrábam. Pi, ona si z nás chce urobiť konzervu. Počuješ? Pavúk z mačičiek konzervy nerobí. Radšej má muchu, komára, osu alebo iný drobný hmyz, ktorý tu lieta a prilepí sa mu na sieť. Ševed, a prečo sa prilepia? Nite uprostred siete sú lepkavé. V čiernom brúšku biela niť, nerá musieť nerušiť. Celkom ticho deň čo deň šlape moja továreň. Som výrobkyňa nití, som sortimentom známa. Vlákna nite, podrazy a špagáty a lana. Úvazky a tu vzduch, aby bolo len dosť múch. Ešte jeden patent mám, konzervy si vyrábam. Som výrobkyňa vlákien, presne je to tak. Pletací stroj, to je predsa len môj mladší žiak. My kryšačky už máme, skrátka taký zvuk. Vyrábame kvalitne, no nerobíme hluk. Leské nohy tam a späť, napíname
máme ďalšiu sieť. Na tom svete, ako viete, stále vedú naše siete. Stále vedú naše siete. Stále vedú naše siete. Stále vedú naše siete. A ako si vôbec tie nite vyrába? V čiernom brúšku mieša kašičku, ktorá na vzduchu tuhne na hodvábnu niť. Výroba v snovacích bradavkách. V brúšku? No, to by šlo. Toto predsa nie je žiadna zakliatá dievčina. Len sa pozri, Pi, čo zostalo z muchy. Pa, ja sa bojím. Niet sa čoho báť, obed sa skončil. To sa povie. Len či naozaj. Pozri, už je to tu. Zblúdilý samček v sieti. Bude z neho konzerva na horšie časy. Pa, pozri sa. Ona ho konzervuje. Rýchle, Vševet, preč. Ja sa už naozaj bojím. Ja budem radšej kričať. Pomoc! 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 Nekrič, Pi. Vravím ti, nekrič. Úplne si ich vyľakal. Maličké kryžiačiky. Ale aj tak by ma zaujímalo, či naozaj všetci budú vedieť pliasť také krásne siete? Siete pradú iba samičky. Samčeky tkať nevedia. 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 Čo je toto? Ale chcel som tým namysleným pavúčim slečinkám ukázať, že na tom tkani vôbec nič nie je. Porucha odstránená, zväčšovanie zapnuté, štartujeme.